Dobrý deň, vítajte pri prvej epizóde môjho history podcastu, kde keď som rozmýšľal, že o čom bude, tak som si potom hneď uvedomil, že o čom inom ako o mojich obľúbených tankoch. Takže v dnešnom dieli sa zamyslíme nad príbehom československého tanku TVP 50/51. Po druhej svetovej vojne v roku 1945 československá armáda vlastnila 350 rôznych kusov obrnenej techniky. Niektoré tu zanechal ustupujúci Wehrmacht, ako napríklad Panzerkampfwagen 4 verzí G, H a J, ktoré boli československou armádou označované ako T-40/75 alebo T-40/75N, no neboli rozlišované verzie G, H a J. Boli v zlom technickom stave a neboli vhodné náhradné diely, preto dochádzalo ku kanibalizácii jednotlivých kusov s cieľom získať vhodné diely. Z týchto dielov vznikli nové jedinečné kusy, niečo ako Frankensteini, ktorých československá armáda nakoniec získala 85 kusov, ktoré však boli neskôr predané do Sýrie. Československá armáda vlastnila ďalej tanky Cromwell. Na tých prišli domov naši borci z prvej československej obrnenej brigády, ktorá bola brigáda slúžiaca vo Veľkej Británii. A bolo ich vlastne od Veľkej Británii odkúpených približne 100. A boli to typy Mark 4 a Mark 6. Áno, boli v 50. rokoch rozšrotované, no niektoré podvozky mali slúžiť ako banské ťahače v hnedouholných baniach. Ešte pred skončením druhej svetovej vojny sme dostali od Sovietov 60 tankov T-34-85, 17 tankov IS-2 z prvého ukrajinského frontu a mnoho ďalších typov sovietských tankov, približne až 360 kusov. Aj laik si možno uvedomí, že logistická situácia bola zúfalá, preto československé tankové vojsko potrebovalo nový typ tanku, keďže rola tankov sa začínala meniť a začal usúviť niečoho, čo studená vojna pozná ako MBT, čiže hlavný bojový tank, ktoré sme mohli mať o mnoho skôr ako okolité krajiny. Kvôli stúpajúcemu vplyvu Moskvy sa začala pripravovať pôda pre licenčnú výrobu tanku T-34-85, ktorý čo si uvedomovali najvyššie velenie, taktiež mohol rýchlo zostarať. Z SSR sa už výroba pomaly zastavala, keďže sa chystalo zavedenie tanku T-54, čo nám však súdruzi zatajili komunistické náštu, teda v tomto prípade tank T-54 tu zrejme neplatilo. 17. oktobra 1945 prebiehala porada generálneho štábu, na ktorej divizný generál Bohumil Buček predkladá podobu tanku, ktorý má spĺňať nové podmienky tankového boja. Generalita jeho závery schváluje a prvý krok je uskutočnený. Od tohto momentu sa celého projektu zmocní 2. a 3. oddelenie Vojenského technického ústavu s cieľom dokončiť tank do 5 rokov. Konštrukcia sa z časti opierala o T-34, ale aj o projekt tanku pre Wehrmacht čias protektorátu T-25 a už začiatkom jary 1946 predstavili v rekordnej dobe novú koncepciu tzv. Tanku všeobecného použitia. V Československu vtedy existovali dve továrne, ktoré by tento tank zvládli postaviť, a to ČKD a Škoda, ktorých vývojové oddelenia sa pak prakticky nezastavili ani za čias nacistickej okupácie. Nemalo sa jednať o súťaž, ale o súbežný výskum bez toho, aby obe strany medzi sebou akokoľvek zdieľali poznatky o výskume. Škoda začiatkom roku 1946 predstavila koncepciu T-40 s kanónom kalibru 88 mm a váhou okolo 40 tón. Jednalo sa o mix nemeckej, sovietskej a československej školy tankovej. O projekte ČKD sa vie veľmi málo. V roku 1949 Vojenský technický ústav zásadne zasahuje do vývoja a projekt Škodovky zastavuje. V konštrukčnom oddelení ČKD sa medzičasom objavuje návrh T-51. V Škodovke vymysleli tank T-50 tesne nadväzujúci na zastavenie projektu T-40, pritom ani v jednom z projektov nebola ani stopa po vplyve sovietských konštruktérov. Zlúčenie vývoja bolo uskutočnené z dôvodu urýchlenia vývoju. V marci 1949 síce Vojenský technický ústav odporúča pokračovať vo výskume, ale ČKD a Škoda musia pri vývoji kooperovať a projekt je ďalej
určovaný pod názvom Tank všeobecného použitia 50/51, skratené TVP 50/51. ČKD vyvíja korbu, zatiaľ čo Škoda sa pustila do vývoja 100 mm kanóna AK-1, čo bolo logické, keďže zbrane zo Škody dosahovali lepších výsledkov, ktorý bol navyše o mnoho lepší než kanón montovaný do sovietských T-34-85. Predtým, než bol projekt rozkazom z Moskvy definitívne stopnutý, nebola vyriešená otázka pohodnej jednotky. Teoreticky mal tank poháňať časný zvolec zo Škody, AHK alebo AKX ČKD. Oba mali výkon cez 700 kW. To je zhruba niečo okolo 1000 koní. V roku 1950 v Československu už druhý rok vládne tuhý komunizmus a armádu riadia najmä sovietskí poradcovia, a preto sa nad projektom tanku TVP 50/51 stiahujú mračná, pretože by mohol sovietské T-34 v prípadnom súboji deklasovať. Pretože AK-1 bol zrejme schopný na vzdialenosť 1 km prebiť pancierovú dosku až 120 mm. To by zrejme na prebitie T-34 s prehľadom stačilo, čo by sovietský 85 mm kanón inštalovaný do T-34 zrejme nezvládol. Najvyššie sa začala objavovať snaha o unifikácii československej armády s tou sovietskou, keďže sa začali objavovať prvé známky Varšavskej zmluvy. Projekt bol v roku 1950 stále umelo pozastavovaný a ďalšie modifikácie, ako napríklad stíhače tankov SHPTK, čiže samohybný protitankový kanón s dielom kalibru až 152 mm, mostokladného tanku a iných konceptov boli zámerne odkladané. Aj keď bola koncom 50. rokov zadaná objednávka na 1500 kusov, je otázka, či sovietská strana vôbec uvažovala o jej realizácii. Zrejme nie, a tak bola československá armáda nútená ďalej doberať použité sovietské T-34-85. Zrejme sa obávali, že by sme vytvorili niečo ako Československý zväz. Vidíme sa pri ďalšom videu.